Dobrý deň, moje meno je Peter Sardaheli, som pracovníkom firmy Bayer, kde mojou pozíciou je produktový manažér pre herbicídy a insekticídy. Už tradične sa prezentujeme na týchto celoslovenských dňoch pola našimi variantmi ošetrenia pšenice, jačmeňa, kukurice a tento rok prezentujeme aj herbicídne ošetrenie slnečnice. V obilninách účastníci celoslovenských dní pola môžu vidieť našu účinnosť herbicídov a taktiež fungicídov, ktoré sú našou veľmi silnou stránkou. V kukurici sme to zamerali tento rok predovšetkým na ukážku účinnosti horúcej novinky tejto sezóny herbicídu Meister Power, ktorý je veľmi žiadaný v tomto roku. Urobili sme pre podporu tohto prípravku v predchádzajúcich rokoch veľa práce a teraz vidíme, aký to má úspech. A vlastne ľudia, ktorí si pozrú naše varianty, môžu vidieť veľmi dobrú účinnosť tohto herbicídu Meister Power v tejto kukurici. To je, dá sa povedať, také najdôležitejšie, na čo sa snažíme upriamiť v tomto roku našu pozornosť. Ďalej sú to fusariózy kukurice, kde máme registrovaný fungicid Prozaro, ktorý má v súčasnosti ako jediný fungicid na Slovensku registráciu proti fusariózam kukurice a spojení vlastne produkcie mykotoxínov a aflatoxínov týmito patogénmi snažíme upozorniť a zvýrazniť dôležitosť vlastne fusarióz v rámci celého potravinového reťazca. Takže aplikácie Prozara ešte len prídu. Cez leto uvidíme, aké bude počasie. Minulý rok bolo veľmi suché, teplé počasie, takže ten výskyt fusarióz bol nízky. Tento rok, keby pretrvávalo takéto dáždivé počasie s prehánkami alebo nejakými trvalejšími dažďami, tak budú určite priaznivé podmienky pre výskyt týchto chorôb a pestovatelia budú musieť urobiť ošetrenie Prozárom. Z ďalších vecí tu máme prezentované v rámci ochrany týchto plodín. To je asi fungicidy som spomínal, to je asi všetko.